Prajem vám to z celého srdca, aby veľmi mocne sa vás Pán dotkol aj počas dnešného dňa. Už aj cez týždeň som avizoval, že budeme mať tematické zhromaždenie. Aj dneska, aj týždňové zhromaždenia budú tematické počas týchto dní. Aj tieto víkendové bohoslužby budú tematické v najbližších týždňoch. Uvidím, na budúci týždeň trochu bude malá zmena, ale potom budeme pokračovať ďalej. Cez týždeň hovoríme o vedení Svätým Božím duchom, čo je tiež veľmi dôležitá téma. Je to jedna veľmi dôležitá oblasť, preto aby náš život sa mohol rozvíjať a aby sme mohli prospievať v každej oblasti nášho života. Takže hovoríme o vedení Svätým Božím duchom. A na tieto víkendové bohoslužby prijal som od Pána také vedenie. Bolo to ešte predtým, ako mali sme tú konferenciu s Enochom Adeboye, ale dostal som od Pána také vedenie, aby hovorili sme o manželstve a o rodine, pretože dlhý čas, niekoľko týždňov, niekoľko mesiacov alebo mesiacov, rokov sme nehovorili o manželstve, pretože bolo to covidové obdobie a až tak veľa v tom období nevenovali sme sa takýmto témam, boli rôzne iné oblasti, iné témy, ktorým bolo treba sa venovať. A teraz od Pána prijal som takú inštrukciu, takže minimálne na 3 zhromaždenia, dneska a 2 ďalšie, budeme hovoriť o manželstve a možná, že aj dlhšie uvidíme, ako Svätý Duch nás bude viesť, čo sa týka tejto témy. Takže veľmi sa na to teším. Prebudenie a hnutie Svätého Ducha má viacero oblastí a jedna časť je to, aby Boh sa nás dotýkal a my, aby sme žili v Pánovom ohni, ale druhá časť je to, aby Božie kráľovstvo bolo prenesené do prirodzených oblastí života. Takže z tých oblastí, kde Boh sa nás dotkne, kde Božie kráľovstvo s nami veľmi intenzívne jedná, je treba, aby ten Boží dotyk sa preniesol do bežného života, do každodenného života. A práve preto súčasťou prebudenia a súčasťou Boží práce musí byť aj to, aby mali sme zjavenie o manželstve, o rodine. A viete, že tie historické prebudenia podľa toho boli posudzované, aký mali vplyv na spoločnosť, na jednotlivé zložky spoločnosti a spoločenského života. A tak, ako ja to chápem, aj v Biblii, ako to môžeme vidieť, ako to môžeme porozumieť, ako môžeme chápať Božiemu stvoreniu a jeho organizácii, tak práve rodina je základná stavebná bunka spoločnosti a spoločenského života. Je to taký mikrosvet v makrosvete, rodina a manželstvo je úplne takou zvláštnosťou a dá sa vidieť, že práve preto ľudia v tejto oblasti majú tak veľa bojov, pretože nie každý pochopil, zvlášť vo svete, ľudia nepochopili, že rodina a manželstvo v úplnej miere ukazuje na Boha, na Božie stvorenie a na Božiu osobu, pretože my berieme manželstvo ako niečo prirodzené. Bereme to, že preto existuje manželstvo, lebo sme vyrástli v prostredí, kde deti sa rodili do manželstiev a do rodín a keď sa budú rodiť do nejakého iného prostredia, toto si mysleli napríklad aj komunisti, marxisti v takých najextrémnejších spoločnostiach, napríklad vo Vietname a v iných častiach sveta, boli presvedčení o tom, že dá sa zmeniť aj spoločenské zriadenie. Tak oni napríklad fungovali tak, že mali také tábory, kde ľudia žili. Jeden môj priateľ, ktorý tam slúžil ako misionár, mi to hovoril. Mali také tábory, kde žili oddelenie muži a ženy. A mali iba určité dni v mesiaci, kedy sa mohli zísť spolu, ale keď sa deti narodili, ostávali v tej ženskej časti a muži ostávali v druhej časti. A s najväčšou pravdepodobnosťou bolo to preto, lebo mysleli si, že keď muži sa budú menej rozptýlovať, tak budú produktívnejší pre socialistickú vlast. A potom, keď toto skončilo, keď skončil tento režim a znovu začal ten slobodný svet, pretože samozrejme takéto šialené zriadenia nemajú dlhú trvácnosť, tak keď toto všetko skončilo, tak spoločnosť bola úplne destabilizovaná a bola v absolútnej disharmónii a v absolútnom rozklade, pretože ľudia nevedeli, ako majú žiť medzi sebou, pretože boli naučení žiť úplne iným spôsobom a keď znovu mohli žiť spolu, tak ešte bolo katastrofickejšie celé to spolužitie a bolo veľmi veľa násilia v rodinách, veľmi veľa problémov to vytváralo, pretože títo ľudia nedostali prirodzený obraz o tom, ako funguje spoločnosť, ale vedeli, že to, ako to fungovalo predtým, keď žili v táboroch, bolo zlé.
ale nemali na to nejaké odpovede, nemali na to nejaké riešenia. A dnešná doba je tomuto veľmi podobná, pretože je taký trend, že hovoria, že to je židovsko-kresťanský výmysel, že jeden muž, jedna žena, manželstvo a všetky tieto veci, a hovoria, že existujú aj iné spôsoby spolužitia, a na to nemôžeme povedať, že nie je možné, že ľudia aj iným spôsobom môžu fungovať vedľa seba, ale nikdy to neprinesie harmóniu, poriadok, neprinesie to šťastie a naplnenie, hoci ako sa nás snažia o tom liberáli presvedčiť. A práve preto veríme tomu, že keď kážeme evanjelium a ľudia sa obracajú a Božie kráľovstvo sa rozširuje, nesmieme zabúdať ani na tieto konzervatívne pravdy a na tieto konzervatívne časti Božieho slova. Dokonca pre mnohých ľudí toto dáva odpovede pre ich život, pre ich budúcnosť, pre problémy, ktoré majú, pretože v manželstve, tak ako vie byť obrovské požehnanie, tak v manželstve vedia vzniknúť aj veľmi veľké problémy. Môže sa stať to, že práve manželstvo môže sa stať takým problémom, ktorý zničí ľudský život. Pretože tak, ako v iných oblastiach života, Boh nám dal svoje princípy, dal nám princípy, podľa ktorých funguje život, ktoré keď vieme pochopiť, tak náš život vie dobre fungovať. A keď tieto princípy niekto nepochopí, tak to prinesie zase rozklad jeho života, rozklad jeho existencie a prinesie to problémy. A manželstvo, keďže pochádza od Boha, tiež má svoje zákonitosti, podľa ktorých funguje. A ja za tie dlhé roky kresťanstva prečítal som rôzne kresťanské knihy, prečítal som veľa kresťanskej literatúry a videl som, že zvlášť v posledných rokoch ľudia sa veľmi takým psychologickým spôsobom sa zaoberajú kazatelia Božieho slova výkladom písma a pristupujú tak k veciam, že človek je absolútne individuum, toto individuálna osoba je aj individuum, samozrejme, každý je individuum. A každý je úplne jedinečný a veľmi na toto sa kladie obrovský dôraz. Ale Božie slovo aj tak hovorí, že Boh dal zákonitosti, ktoré prekračujú toto individuum, prekračujú každého jedného človeka, a tieto zákony vedia pracovať pre nás alebo vedia pracovať proti nám. Amen. A keďže my sme bohabojní ľudia, podriadujeme sa v Božej bázni Pánovi, podriadujeme sa živému Bohu, tak zákonitosti, ktoré Boh nám zjavil, vedia pracovať v náš prospech, keď sa im vieme podriadiť a vieme im pochopiť a vieme im porozumieť. Takže budeme sa zaoberať týmito princípmi. Ja nechcem hovoriť o rôznych takých špeciálnych situáciách, ale chcem hovoriť o týchto principiálnych otázkach, ktoré vedia vybudovať ľudský život. A keď Svätý Duch so mnou jednal, aby sme spravili túto sériu, pripomenul mi jednu situáciu, ktorá stala sa pár rokov dozadu. Mladí ľudia, ktorí boli kresťania, zobrali sa už ako veriaci ľudia, mali vzťah aj predtým, spolu existovali v nejakej forme spolužitia, predtým, ako sa stali kresťanmi. A keď sa stali kresťanmi, samozrejme, v každej oblasti života podriadili svoj život Pánovi a podriadili Božiemu slovu. A keďže chceli ostať spolu, tak sa rozhodli, že uzatvoria manželstvo. A do manželstva išli s obrovským očakávaním. A každý z nich mal vybudovanú predstavu, že čo v manželstve budú môcť robiť. A keďže to už bolo pár rokov dozadu, dneska už nie som si istý, či by to tak bolo, tak ten muž išiel do manželstva s tým, že keď budú spolu, tak stále, kedy sa len bude dať, budú môcť mať spolu sex. A dneska neviem, či ešte takto by to bolo, pretože z pastorácie vieme, že sú rôzne situácie, ktoré iným spôsobom fungujú. A tá žena zase bola veľmi dotknutá Svätým Duchom a ona išla do manželstva, že keď budú spolu, stále sa budú modliť a stále budú čítať Bibliu. A po dvoch rokoch sa dostali do absolútneho bodu rozkladu, takže prišli na pastoráciu a žiadali pomoc, pretože nič nefungovalo a v podstate už medzi nimi bol iba boj, už medzi nimi boli iba neprestajné hádky a tak ďalej. A problém bol ten, že oni vôbec nechápali princípy fungovania manželstva. Nechápali tie zákonitosti, na ktorých stojí vzájomné spolužitie,
A tých situácií samozrejme môže byť milión, ktoré v tomto môžu byť, pretože každý má nejakým spôsobom nastavené tie očakávania. A musím vám povedať, že keby chápali správne tie princípy Božieho kráľovstva, keby chápali tie princípy, ktoré Božie slovo hovorí o manželstve, tak získali by úplne iný obraz o tom, že čo ich v manželstve čaká, pretože podľa mňa ani jeden, ani druhý nebol správne nastavený. Ani ten, ktorý si myslel, že stále budú mať iba intimné chvíle, a ani ten, ktorý si myslel, že stále budú iba duchovní, pretože samozrejme aj jedna, aj druhá vec je súčasťou aj manželstva a manželského spolužitia, ale celé ich nastavenie a to, ako chápali manželstvo, bolo zlé, pretože kto chce vstúpiť do manželstva, nesmie ísť s tým, že čo dostane, ale s tým, čo je pripravený dať. Bez toho manželstvo nefunguje a nebude nikdy fungovať, nikdy ani nefungovalo. Takže poprosím vás, začneme úplne od začiatku a dneska budeme klásť iba základy, potom na ďalšom zhromaždení budeme hovoriť o láske, manželstvo a láska, a potom v tretej časti budeme hovoriť o tom, ako sa dá riešiť rôzne manželské problémy, manželské krízy a tak ďalej, pretože na všetko toto nám Božie slovo dáva odpovede. A poprosím vás, prvé miesto, samozrejme musíme ísť do knihy Genesis, do prvej kapitoly, tam sa pozrieme a je to úplne prvé miesto, kde Božie slovo hovorí o stvorení človeka. Hovorí o tom, akým spôsobom Boh stvoril Adama a Evu, a začneme úplne od začiatku, začneme od úplných základov, a najprv ale nechajme prehovoriť Božie slovo a prečítame ho. 26. verš a ďalej. A Boh riekol: učiňme človeka na svoj obraz a podľa svojej podoby a nech vládnu nad morskými rybami a nad nebeským vtáctvom a nad hovedami a nad celou zemou a nad každým plazom, ktorý sa plazí na zemi. A Boh stvoril človeka na svoj obraz a obraz Boží ho stvoril, mužské a ženské pohlavie ich stvoril. A Boh ich požehnal a Boh im riekol: ploďte sa a množte sa a naplňte zem a podmaňte si ju a vládnite nad morskými rybami a nad nebeským vtáctvom a nad každým živým tvorom, ktorý sa plazí na zemi. A Boh riekol: hľa, dal som vám každú bylinu, ktorá plodí semeno a ktorá je na tvári celej zeme, a každý strom, na ktorom je ovocie stromu, ktorý plodí semeno, to všetko vám bude za pokrm, a všetkým zvieratám zemským a všetkému vtáctvu nebeskému aj všetkému, čo sa plazí na zemi, v čom je živá duša, dal som za pokrm všetko zelené byliny, a bolo tak, a Boh videl všetko, čo učinil, a hľa, bolo to veľmi dobré, a bol večer a bolo ráno, šiestý deň. A Božie slovo hovorí, že nielen stvorenie muža a ženy bolo veľmi dobré, ale Boh stvoril aj manželstvo ako veľmi dobré. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Boh stvoril manželstvo ako veľmi dobré. Amen. Povedal na to požehnanie. A zase, ja mám veľmi veľa príbehov, ktoré by som mohol rozprávať. Je to už dávno, viac ako 20 rokov dozadu, 25 rokov možno. Raz ma pozvali, keď som začal slúžiť, a nejakú dobu už som slúžil ako pastor pár rokov, pozvali ma do jedného zboru, iba raz ma pozvali. A bol som za to vďačný Bohu, že už ma nikdy nevolali. Iba raz ma pozvali. V tom zbore bola taká zvláštna atmosféra. Proste bolo tam niečo čudné. Čudne boli nastavené veci. A potom som sa dozvedel na konci, že žena, ktorá viedla ten zbor, bola takou šedou eminenciou. A jeden môj dobrý priateľ jej povedal, že ty si jedna Jezábel. A mal pravdu. A táto žena, jej syn, hrával vo chválach, hrával na bicie a mal priateľku, mladú dámu, s ktorou sa mali veľmi radi. A táto žena po zhromaždení myslela, že veľmi nás ohúri a chcela povedať veľmi duchovnú pravdu. A hovorí, že oni už sú manželia, lebo ona svojho syna s tou priateľkou už dosobášila. Viete, kvôli čomu? Kvôli tomu, aby mohli intimne žiť, kvôli ničomu inému, pretože tak milovala svojho syna, viacej ako Božie slovo, viacej ako pána, a myslela si, že s tým spôsobí niečo veľmi dobré, a podľa mňa rozmýšľala úplne hlúpo a úplne bláznivo.
Lebo jej argument bol veľmi jednoduchý. Hovoríš, predsa Boh je najväčšia inštancia, najvyššia inštancia. A na čo sú tieto oficiality? Prečo je treba oficiálne ustanoviť manželstvo? Prečo by mali ísť na úrad? Veď ja som to urobila pred Bohom a človek není viac ako Boh. A musím vám povedať, že aj toto je absolútne bláznivý prístup k životu, pretože je to veľmi jednoduché. Pozrite, Božie slovo hovorí, že Boh stvoril muža a ženu. A keďže nebol nikto iný, kto by mal väčšiu autoritu na zemi, tým, že ich požehnal a povedal, ploďte sa, množte sa, naplňte zem, toto bol oficiálny sobáš, ktorý prebehol. Adam a Eva už boli stvorení pre seba. A toto bola oficiálna udalosť, oficiálny sobáš, ktorý prebehol. Niekto povie, že nie, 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 to ty chceš nás na silu nanútiť k tomu, aby sme prijali túto teóriu. A musím vám povedať, že nie, presne je to naopak, že Boh úplne oficiálne to spravil. Pretože na každom manželskom sobáši proste sú tie blahopriania, všetky tieto veci, rodičia požehnajú svoje deti, deti príjmu toto požehnanie, zástancovia autority, ktorí reprezentujú autoritu štátu a táto pochádza tiež od Boha, ustanovia oficiálne toto manželstvo. A musím vám povedať, že presne tu toto slovo hovorí, že skutočne manželstvo musí mať oficiálny akt na to, aby začalo, aby mohlo fungovať a aby na ňom mohlo byť požehnanie. Amen. Teda musíme vyvrátiť určité mýty, pretože niekto povie, že ale my sme sa zobrali pred Bohom a nikto není väčší ako Boh. A na to musíme povedať, že áno, úplne to rešpektujeme, ak tam Pán zostúpi nie svojou prítomnosťou, ale zjaví sa tam fyzicky. A povie, že áno, o túto chvíľu vás žehnám a príjmam vás ako muža a ženu a ako manželov. Všetci toto príjmeme, ale musia tam byť svedkovia. A samozrejme, že okamžite toto príjmeme a budeme s tým súhlasiť, že presne takto je. Presne takto je, pretože aj tu, keď Boh oficiálne ustanovil zväzok muža a ženu a ustanovil toto manželstvo, boli tam svedkovia, pretože boli tam nebeské bytosti a tak ďalej, pretože na zemi zemskí svedkovia ešte neboli prítomní, ale boli tam nebeské bytosti, ktoré pritom boli prítomné a oni svedčili o tom, že skutočne toto je pravda. A sú určité mýty, musíme začať úplne zoširoka, pretože skutočne, ak chceme, aby manželstvo a rodina fungovali, pretože koľkokrát sa môže stať to, že potom pred Bohom sa rozvedú, potom zase pred Bohom si niekoho zoberie a tak ďalej. A je pravda, že toto v tradičných krajoch takto fungovalo, v tradičnom prostredí. A neviem, či o tom viete, keď prišla francúzska revolúcia, dovtedy bol prísny katolícky režim, takže nebolo možné, aby existovalo manželstvo a pápež musel dať výnimku, aby mohol prísť rozvod. A keď prišla francúzska revolúcia, vtedy bolo možné, aby ľudia sa rozvádzali, takže vo veľkom sa rozvádzali. A jeden z výmyslov, ktorý urobili, bolo to, že bolo možné, že ľudia sa zobrali iba na víkend, v piatok sa zobrali a v pondelok sa zase rozviedli. Viete zase kvôli čomu? Preto, aby nikto na nich nemohol ukázať prstom, keď spolu išli do hotela alebo spolu strávili čas, strávili spolu víkend, pretože bola ešte veľmi konzervatívna spoločnosť a nikto na nich nemohol ukázať prstom, pretože oni boli manželia. Iba od piatku do pondelka, ale boli manželia, pretože človek je tvor obrovský vynaliezavý. A vo všetkých oblastiach ľudia hľadajú proste riešenia, ako uspokojiť aj Boha, alebo ako uspokojiť svoje okolie, ako uspokojiť tie prirodzené spoločenské očakávania a popri tom chcú si robiť, čo chcú. Ale ani jedna z týchto vecí nebude fungovať a nebude dobrý život človeka, ak my neprijmeme tie pravdy, ktoré nám Boh zjavil vo svojom slove. Takže ja vás prosím, aby ste to prijali a aby nastavil si na to svoju myseľ, aj keď my žijeme v období, kedy je veľmi liberálne prostredie, ale príjmi to, že rodinu a manželstvo ustanovil Boh. Amen. A práve preto dá sa vidieť, že žiadna spoločnosť, kde ľudia ignorujú Boha, nevie vytvoriť dobre fungujúci tento model. A budeme čítať aj neskôr to slovo. V liste Efeským je napísané, že to je tajomstvo. Hovorí o tajomstve apoštol Pavol a hovorí, to tajomstvo má dve oblasti, pretože v obidvoch musí byť funkčný vzťah. Pripodobňuje vzťah muža a ženy, pripodobňuje k vzťahu medzi cirkvou a medzi nebeským ženichom, medzi Pánom Ježišom Kristom. Hovorí, že taký istý vzťah a hovorí, že to je tajomstvo.
pretože aj manželstvo je veľké tajomstvo a nie náhodou je to, že aj písmo hovorí, že tí ľudia môžu byť považovaní za najduchovnejších, ktorí v tejto oblasti sa dokázali. Pretože ak obstál v Jave Levovej, už obstojí všade. V každej oblasti už sa vie dokázať. A je to pravda, že jeden muž, jedna žena, stále tí istí ľudia, ale milión situácií a na druhý deň príde milión prvá, takú, ktorú človek nečakal, pretože to je život. Presne takto funguje život. A je to zaujímavé, pretože ľudia hľadajú rôzne riešenia na konkrétne situácie, ako vyriešiť konkrétnu situáciu. A chcem vám povedať, že veľakrát tie konkrétne situácie nemajú dobré riešenie práve z jednoduchého dôvodu, pretože ak ľudia nechápu zákonitosti, na ktorých toto funguje, lebo práve v tých exponovaných chvíľach sa nedá rozhodovať podľa toho, že táto situácia, čo priniesla, pretože je tu principiálna zákonitosť, ktorú keď chápeš a zachováš sa principiálne, vždycky ťa to vyniesie niekde hore. Prekonáš jednu skúšku a tvoj život vie ísť ďalej. Prekonáš jednu skúšku, ktorá sa týka rodinného života, ktorá sa týka tvojho charakteru, ktorá sa týka možno aj tvojho vzťahu s Bohom, pretože je pravda, že nefunkčné manželstvo vo veľkej miere zasahuje aj do duchovného života a do vzťahu s Bohom. To je 1. Petrov list, ktorý hovorí, že mužovia, narábajte a správajte sa voči svojim manželkám s úctou ako k spoludedičom Božieho kráľovstva, aby vaše modlitby nemali žiadnu prekážku. Aby vaše modlitby nemali žiadnu prekážku. Ak to je prekážka u mužov, ktorí sú považovaní za silnejšiu nádobu, tak musím povedať aj opačnú stranu, že aj násilie žien voči mužom, pretože aj to sa dneska stane. Ja čítam, trošku ma zaujíma, pretože mám rád Johnnyho Deppa a možno viete, že teraz celý svet prepiera jeho bývalé manželstvo. A včera som práve čítal, že bodyguard vypovedal, že veľakrát videl Johnnyho Deppa zraneného, že nebolo to tak, že on by násilím sa správal voči jeho manželke. Práve teraz vychádza na povrch to, že ona bola extrémne agresívna a stále páchala násilie na ňom. Mne sa stalo, že raz prišiel za mnou jeden človek, ktorý bol kresťan a vyrástol v kresťanskom prostredí a nežil so svojou manželkou a prišiel za radu, tak prišiel poradu za mnou a chcel nejakú pomoc. A keď sme spolu rozprávali, vyšlo najavo, že jeho manželka brutálne ho týrala fyzicky. A kedysi to bolo naopak, že muži byli svoje ženy. A on hovorí, že musel ísť na políciu, pretože išiel na ošetrenie, mal otras mozgu, pretože manželka tak ho napadla a niečím ho tresla po hlave. Že potom už museli ísť pravdové von, bol to taký prominentný človek v tom regióne, kde sa to odohralo. A v nemocnici, keď sa pýtali, čo sa stalo, on sa tam zosypal, zavolali políciu a tak ďalej a začali manželku vyšetrovať a tak ďalej. Teda problémy na obidvoch stranách môžu fungovať a môžu byť. Ale je to iba preto, pretože ľudia nechápu tieto zákonitosti. A je dobré, či už pred manželstvom, alebo počas manželstva, čím lepšie tieto zákonitosti začneme chápať, tým lepšie náš život bude fungovať. Pozrime jedno ďalšie slovo, nájdime Deuteronomium 11. Toto je veľmi dobré slovo, ktoré hovorí o tom, že skutočne rodinný život vie mať obrovské požehnanie, má obrovské zasľúbenia, ale je to spojené s tým, aby Božie slovo sa stalo centrom života. Tak, ako aj v iných oblastiach, všade, kde chceme, aby Boh nás požehnal a aby sme prosperovali, aj manželstvo a rodinný život je veľmi úzko spojený s tým, aby Božie slovo sa stalo centrom nášho života. Amen. Povedz, vďaka Bohu za Božie slovo. Amen. A pozrime, tuto je napísané. Halelúja. A môžeme čítať od 18. verša. Ale si položíte tieto moje slova na svoje srdce a na svoju dušu a priviažete si ich na znamenie na svoju ruku a budú uzlíkom na upomienku medzi vašimi očami a budete ich vyučovať svojich synov, hovoriac o nich, keď budeš sedieť vo svojom dome a keď pôjdeš cestou a keď budeš líhať a keď budeš stávať a napíšeš si ich na podvoje svojho domu aj na svoje brány, aby bolo mnoho vašich dní a dní vašich synov na zemi, ktorú prisahal Hospodin vašim otcom, že vám ju dá,
a aby to boli ako dni nebies na zemi. Keď Božie slovo sa stane centrom nášho života a vidíte, že Boh prikázal synom Izraelovým, aby Božie slovo sa vnieslo do rodín. A musím vám povedať, že toto má obrovskú pravdu, pretože v cirkvi sa dá zahrať divadlo. Takisto oni mohli v synagóge alebo niekde. Človek má určité zvyky, podľa ktorých vie sa naučiť správať, vie, kde od neho čo očakávajú. Ale práve rodina, manželstvo, tam sú tí najbližší ľudia, tam človek skladá svoju masku a je veľmi dôležité, aby doma, vo svojej domácnosti, vo svojej rodine, či už muž alebo žena, aby tam žili sme ako ľudia, ktorí nasledujú Krista. Amen. Aby doma, v rodine, aby sme žili ako ľudia, ktorí nasledujú Krista. Ty, aby si chápal, že takisto v rodine reprezentuješ Božie kráľovstvo. Či už muž alebo žena, obidvaja reprezentujú Božie kráľovstvo. Jeden pre druhého, reprezentujú Božie kráľovstvo pre svoje deti a tak ďalej. A keď tieto veci pochopíme a začneme aplikovať Božie slovo v týchto rôznych oblastiach života, tak to bude pre nás veľmi dobre fungovať, pre každého jedného. Teraz môžeme pozrieť druhý záznam, ktorý hovorí o manželstve. Povedali sme, že Boh oficiálne ustanovil rodinu a manželstvo ustanovil Boh. Môžeme ísť do druhej kapitoly Genesis. Tu máme zase záznam o stvorení muža a ženy, ako Boh stvoril Adama a Evu. Haleluja. Od 20. verša až do 24. môžeme prečítať. A Adam, človek, dal všetky mená každému hovedu a nebeskému vtákovi a každému zvieraťu polnému, ale Adamovi sa nenašla pomoc, ktorá by bola bývala jemu na roveň. A Hospodin Boh dal, aby padol na Adama tvrdý spánok a zaspal a vzal jedno z jeho rebier a jeho miesto zavrel mesom. A Hospodin Boh vybudoval rebro, ktoré vzal z Adama v ženu a doviedol ju k Adamovi. Vtedy povedal Adam, toto už je teraz kosť z mojich kostí a telo z mojho tela a táto sa bude volať mi ženou, lebo táto je vzatá z muža. A vtedy je preto opustí muž svojho otca a svoju mať a bude lnúť ku svojej žene a budú jedno telo a boli obidvaja nahí, Adam a jeho žena a nehanbili sa. Pretože boli odiatí Božou slávou a mali spoločenstvo s Bohom a tá žiara Božej slávy vyžarovala z ich tela. To nebola sladká nevedomosť, ako mnohí toto nazývajú. Luciferiáni hovoria, že Lucifer priniesol to poznanie, pretože Boh chcel udržať ľudí v nevedomosti, ale ich zakrývala Božia sláva, Adama aj Evu. A poznáte jeden z najznámejších výrokov Evanjelia, že všetci zhrešili a postrádajú slávu Božiu. A dôkazom toho je, že všade, kdekoľvek ideme, chodíme oblečení. Pretože nemáme na sebe Božiu slávu. Amen. Nosíme na sebe oblečenie. Je to úplne jednoduché. Je to úplne jednoduché, triviálne. A teda Boh stvoril ľudí, stvoril Adama a neskôr stvoril ženu, pretože videl, že Adamovi bolo smutno. A skutočne človek sám o sebe, pokiaľ nemá blízku osobu, a ešte jedna možnosť, ale tá je veľmi výnimočná, pokiaľ nemá dar od Boha, aby bol sám. A skutočne, ja som to pozeral, apoštol Pavol hovorí o tom. On hovorí, že je lepšie, aby niekto bol tak ako ja, ale každý má svoj vlastný dar a v origináli je charizma. Pretože je pravda, aby rodinný život dobre fungoval, na to človek musí mať určitú charizmu. To proste nie sú technicky fungujúce veci, ale je to niečo, čo vychádza z toho vnútorného života. Ten vnútorný život musí vychádzať vonku, musí vystúpiť z človeka a ten vnútorný život, to je vnútorné tajomstvá a to vnútro človeka vie obohacovať druhú stranu, ktorá s ním spolu žije. Teda aj život v manželstve, to je charizmatický dar. To je požehnanie, ktoré Boh dáva do ľudského života, schopnosť žiť muž a žena spolu. To je dar od Boha a je to schopnosť, ktorú Boh vie zosilniť v našom živote skrze Svätého Ducha a skrze Božiu prítomnosť. Je veľa konzervatívnych kruhov, napríklad vo svete sú ľudia, ktorí aj bez Boha, hlavne v starej dobe, bolo veľa ľudí, ktorí aj bez Boha vedení prežiť dlhé roky vedľa seba. A musím vám povedať, že ale pre nás nie je obrazom, pre manželstvo, nie je obrazom v prvom rade to, čo ja som videl vo svojej rodine a čo som videl medzi svojimi blízkymi ľuďmi. Dokonca aj ľudia, ktorí vyrástli v kresťanskom prostredí,
aj keď ich rodičia mohli mať úplne dokonalé manželstvo, Božie slovo pripodobňuje manželstvo ku vzťahu medzi Kristom a medzi cirkvou. A to je jedna veľmi dôležitá vec a Božie slovo hovorí, že základ fungovania manželstva je, že opustí muž svojho otca a svoju mať, prilnie k svojej žene a budú tí dvaja jedno. A tu treba zase trošku vysvetliť jednu vec, toto je principiálna záležitosť a treba vysvetliť jednu vec, pretože na Slovensku veľakrát to tak fungovalo, že teda to znamenalo, že muž sa priženil do rodiny svojej ženy a vládla nad nimi svokra. Pána schráň. Dobre s nami a zlé preč. A je veľmi jednoduchá vec, ktorú tu na Božie slovo hovorí, pretože samozrejme hovorí, že muž opustí svojho otca a svoju mať, pretože to, že to urobila žena, to bolo úplne samozrejme. Prečítajte si, o Abrahamovi nevieme, pretože Abrahama Boh povolal už keď žil v manželstve so Sárou, ale prečítajte si, ako to bolo s Izákom, prečítajte, ako to bolo s Jákovom. Rodičia ju požehnali, rozlúčili sa s ňou, s tým, že možno už ju nikdy neuvidia a ona išla a nasledovala svojho muža. Pretože áno, toto sú biblické princípy, ktoré Božie slovo zjavuje a samozrejme, že muž, vidíte, že Izák napríklad nebýval v mama hoteli, ale mal svoju oddelenú časť, kde žil, mal samostatne zariadený život a za jeho manželka Rebeka prišla presne tam, na to miesto a tam spolu žili, kde on žil, kde mal toto miesto. A je to veľmi dôležité, prečo? Pretože Boh nechce, aby sa preklápala história a tie familiárne problémy, aby sa miešali jeden s druhým. A to nehovorím o tom, že netreba mať úctu voči rodičom. Táto úcta je veľmi dôležitá. Zase to je princíp. Prečo? Aby sme dobre a dlho žili na zemi. To je princíp, úcta voči rodičom. Ale to neznamená, že je treba vytvárať tieto obrovské klány, familiárne klány, kde ľudia žijú úplne spolu v týchto obrovských rodinných zväzkoch, každý o každom vie a tak ďalej. Ale Božie slovo hovorí, že Boh chcel, aby muž a žena, každý, aby založili samostatnú jednotku. A toto je niekedy veľmi ťažké, pretože v určitých prostrediach ľudia toto ťažko berú. A samozrejme, že je to skúška charakteru a investícia aj tých mladých ľudí, ktorí vstupujú do manželstva. A je to takisto skúška, investícia aj tých rodičov, aby dokázali ich prepustiť, dokázali sa od nich oddeliť a aby nesnažili sa ich vtiahnuť do svojho života a do svojich problémov, aby im nechali slobodu, aby vybudovali novú rodinu, nezaťaženú prostredím, z ktorého vyšli tými problémami, ktoré tam boli, pretože samozrejme rôzne histórie, historické udalosti tam existujú. A musím vám povedať, že aj preto je to dôležité, pretože v manželstve samozrejme je treba vedieť to, že v manželstve je treba aj robiť duchovný boj a chápať to, že skutočne sú tie vplyvy, familiárne, rodinné vplyvy, pretože Biblia hovorí, že existujú aj familiárni démoni, ktorí sa snažia spôsobiť to, aby sa preklopil život predchádzajúcich generácií, aby sa skopíroval na každej ďalšej generácii. A aj čo sa týka manželstva, sú verše, ktoré my zvykneme používať väčšinou pre iné oblasti života, ale aj čo sa týka manželstva, Božie slovo hovorí, že na to sa zjavil Syn Boží, aby zmaril skutky diablové. Amen. Aby zničil diablové skutky, aby bolo možné vybudovať skutočne dobre fungujúce rodiny a manželstva. A aj v cirkvi, vďaka Bohu, my žijeme v prostredí a dá sa vidieť, že naše hnutie je celkom konzervatívne, čo sa tohto týka. Máme veľa dobre fungujúcich manželstiev. Sú manželstvá, ktoré možno nie sú až tak ideálne funkčné, ale kvôli bohabojnosti ľudia sú radšej ostanú žiť v manželstve aj s problémami, ako by z neho mali újsť. A musím vám povedať, že týmto ľuďom patrí obrovský rešpekt, pretože sú to skutočne bohabojní ľudia. A potom sú ľudia, ktorí skutočne je ich málo, ale ktorí prešli rozvodom. Teraz, keď niekto sa rozviedol ešte pred znovuzrodením, o tomto teraz nebudeme hovoriť, je to samostatná kapitola, je to niečo úplne iné. A nebudeme ani hovoriť o tom, či dneska, či sa dá uzatvoriť ďalšie manželstvo alebo nie. Hovoríme o tom, ako vybudovať funkčnú a dobre fungujúcu rodinu. Amen. Teda Boh má tento plán a musím vám povedať, že tieto jednoduché zákonitosti, keď ľudia ale začnú chápať, keď ich začnú chápať, tak bude o mnoho menej ľudí,
ktorí v manželstve bojujú a každý jeden deň, či prežijú spolu, je pre nich obrovská výzva. Pretože sú ľudia, ktorí takto fungujú vedľa seba a väčšinou je to iba preto, že tie jednoduché, principiálne otázky nepochopili a nedostali sa do ich života. Napríklad, keď sa stane to, že niekto prižení sa do rodiny, prižení sa do rodinného klánu, musím vám povedať, že osobnosť tohto človeka bude veľmi potlačená a veľmi zničená. To je jedno, či sa prižení do bohatej rodiny alebo do chudobnej, pretože jeho slovo nikdy nebude mať cenu, pretože ten celok ho vždycky prevalcuje. Zvlášť muži toto ťažko nesú, aj dámy, ale zvlášť muži toto veľmi ťažko nesú, pretože muži boli stvorení na to, aby vedeli realizovať, aby boli vizionári, aby vedeli realizovať rôzne životné projekty a nesmie byť utlačený. Preto, keď poznáte históriu slovenského vidieku, bolo veľmi veľa alkoholikov a tak ďalej, pretože nič nefungovalo. Ľudia sa priženili do týchto obrovských klanov, nezobrali sa, nebolo to tak, že vstúpil do manželstva a začal samostatný život, ale väčšinou to tak bolo, že 3, 4, 5 rodín spolu žilo v jednom dome a proste tam bolo samozrejme obrovský dusno. Každý sa cítil ublížený, každý sa cítil pošlapaný a tak ďalej. Bola tam obrovská agresivita, hnev. Dneska není toto bežný formát, ako by ľudia existovali, ale je dôležité, aby toto sme chápali ako principiálnu vec. Muž opustí svojho otca a svoju mať, prilnie k svojej žene a tí dvaja budú spolu jedno telo. Povedzte amen. Amen. Toto je základné pravidlo. Je to zlaté pravidlo. Božie slovo to stále znovu a znovu opakuje. Stále znovu a znovu vyzdvihuje tento princíp. A niekedy aj v kresťanských kruhoch, práve preto, že počase tradícia sa tam dostane a keď ľudia chápu evanjelium iba ako prostriedok osobného spasenia a nechápu Božie slovo ako návod na každú oblasť života, aj na manželský život, je možné, že aj v kresťanských kruhoch stane sa, že ľudia to chápu týmto spôsobom. A popri tom rodina vie byť obrovsky silná, keď funguje súdržnosť v rodine a môže fungovať súdržnosť na základe vzájomného rešpektu a úcty. Ale aj tí mladí ľudia, alebo ľudia, ktorí vstúpia do manželstva, potrebujú rešpekt a úctu. Napríklad, keď muž ide do manželstva, tak nie je dobré to, keď jeho otec ho zoberie a posadí a dá mu recepty, ako má zlomiť svoju ženu. Keď žena ide do manželstva, není dobré, aby jej matka si ju posadila a hovorila jej to, že ako má sa naučiť manipulovať svojho muža, aké rôzne zbrane má k tomu k dispozícii, aby nad ním získala absolútnu kontrolu, pretože nič z tohto nebude fungovať. Nič z tohto nebude fungovať. Amen. A Božie slovo hovorí, že kto sa chce učiť tieto veci, ako žiť v manželstve, musí sa učiť od Boha a treba sa pozrieť do Božieho slova. A poprosím vás, môžeme ísť ďalej. Druhá veľká definícia manželstva. Prvá je, že pochádza od Boha a je úplne oficiálnou vecou. Druhá, nájdeme Malachiáš 2. kapitola, lebo kladieme skutočne úplné základy. My kladieme dneska iba základy, pretože viac rokov sme nehovorili, možno niekto nikdy toto nepočul. A vo všeobecnosti tieto pravdy sú veľmi silné. A myslím, že aj ľudia, ja mám takú skúsenosť, že keď sa káže Božie slovo, a ja keď počúvam Božie slovo, aj keď sú veci, ktoré už chápem a dobre pre mňa fungujú, aj vtedy je to pre mňa dobré, keď to počujem, pretože aspoň sa posilnil v tom, že áno, idem dobre a konám spravodlivosť. Amen. Takže poďme, pozrime sa na to. Keď hovoríme ešte o vzniku manželstva, neviem, či k tomu sa dostaneme, ale ak máte rôzne otázky, môžete kľudne ich priniesť počas zhromaždení do zbierky, pretože máme ešte minimálne dve zhromaždenia, kedy o tom budeme hovoriť. Môžeme dať nejaký priestor na to, aby sme zodpovedali aj určité otázky. Rád by som vysvetlil, že tieto zákonitosti budú fungovať vždy. Pretože niekedy je taká tendencia, sú ľudia, ktorí rozmýšľajú o tom, že manželstvo sa môže uzatvoriť iba zo zjavenia. Že Boh mi zjaví, že toto je moja žena a toto je môj muž. A Biblia hovorí, že Boh odpovedá radosťou srdca. A čo keď sa stane to, že jeden človek sa zaľúbi a Boh mu to nepovedal, nemusel počuť Boha, ale zaľúbi sa a cíti vo svojom srdci radosť, Boh sa k nemu prihovára. Amen. Biblia hovorí o rôznych situáciách. Dokonca hovorí o manželstve Jákoba a Lei,
kde Jakob bol podvedený a predsa z bohabojnosti nepostavil sa, nezrušil toto manželstvo. Niekto môže povedať, že a čo keď manželstvo bolo omyl a nebolo to podľa Božej vôle a som sa telesne vzbúril. Takto si si mal rozmyslieť čašie. Lebo pozri sa, Jakob a Lea celý život ostali spolu, pritom viete, že Lában podviedol Jakoba. Jakob 7 rokov pracoval za Ráchel a potom prišla potom v noci, keď bola svadba, pretože nevestu dobre zakryli, dali jej husté biele šaty, závoj zvlášť dali hustejší, aby nebolo vidno, kto je pod závojom. Bývali na mieste, kde nebol svetelný smog, nebolo tam svetlo a tak ďalej. Teda všetko prebehlo regulérnym spôsobom, ako na začiatku manželstva malo. Ráno, keď vyšlo slnko, zistil, že síce sa oženil, ale znie s tou správou. A predsa ostal s ňou celý život, manželstvo ostalo. Pretože títo ľudia chápali jednu vec. Lebo dneska sú ľudia, ktorí takto argumentujú. A môžu niektorí proste, zvlášť prešpekulovaní ľudia, môžu prísť a môžu rôzne extrémne duchovné pravdy vynášať. Napríklad príde a už dopredu povie, pretože pozná Bibliu, tak pripraví si reč a povie, že pastor, že ja cítim, že sa mám rozviesť, lebo tá žena, ktorú som si zobral, to nebolo to pravé rebro z môjho tela. Lebo náboženskými rečami chcú manipulovať, dobre? Že môže sa aj toto stať, lebo človek si ospravedlní všetko, čokoľvek chce a je veľmi vynaliezavý tvor a musím povedať, že zvlášť v mojom prípade narazil na toho nesprávneho. Ale je to v každom prípade zábavné. Takže pozrime Malachiáš 2. kapitola, čo hovorí Božie slovo. Tu je reč o kňazoch, ale my vieme, že kňazi v starej zmluve boli špeciálne povolaní Bohom. Bolo to levické kňazstvo, ktoré pochádzalo z levického rodu a tak ďalej. A nemusíme sa tým veľmi dohlbky zaoberať, a pretože my veríme v osobné povolanie Bohom. Každý z nás bol povolaný do vzťahu s Bohom. A druhá vec je, že keď sme boli povolaní Bohom, stali sme sa kráľmi a kňazmi. Teda toto sú veci, ktoré sa vzťahujú aj na nás. A druhá dôležitá definícia manželstva, o ktorej Božie slovo hovorí, budeme čítať od 13. verša. A toto už po druhé, že pokrývate oltár Hospodinov slzami, plačom a vzdychaním, takže nebude viac toho, aby pozrel na obetný dar, obilný, alebo aby vzal ľúbu obeť z vašej ruky. A hovoríte, pre akú príčinu? Pre takú, že Hospodin je svedkom medzi tebou a medzi ženou tvojej mladosti, voči ktorej si sa ty dopustil neveri, kým je ona tvojou družkou a ženou tvojej zmluvy. Toto je veľmi dôležité slovo, pretože Božie slovo hovorí, že Boh chápe manželstvo ako zmluvu. A zmluva v biblickom zmysle, nie len zmluva medzi Bohom a človekom, ale v biblickej mentalite zmluva je veľmi svätý akt. Zmluva je veľmi svätý akt. Doslova by sa dalo povedať, že až posvetný akt. Zmluva je veľmi vážna záležitosť. Není to ako obchodná zmluva. Dneska je možné, že obchodní partneri uzatvoria zmluvu, ktorú už dopredu niekto vie, že ju nenaplní, len aby získal peniaze od protistrany. Proste v dnešnom myslení toto nie je dobre pochopené, pretože dneska zmluva už skoro nemá žiadnu vážnosť, pokiaľ máš dobrého právnika za sebou, tak nemusí byť až takou vážnou záležitosťou. V staroveku zmluva skutočne bola skoro posvetnou záležitosťou. A to chápanie zmluvy bolo veľmi silné, ale prečítajme ešte ďalej, povieme k tomu viacej. Či neučinil Boh obidvoch jedno a je aj ostatok ducha jeho. A ten, i čo ten jeden, hľadal semeno Božie a tak sa budete chrániť vo svojom duchu a proti žene svojej mladosti nech sa nikto nedopustí neveri. Lebo nenávidím rozvodu, hovorí Hospodin, tu máme druhý dôležitý výrok, Boh nenávidí rozvodu. Povedz, Boh nenávidí rozvod. Amen. Teraz
zase nemáme čas sa tým zaoberať, ale samozrejme existuje ochrana života a sú situácie, kedy aj v pastorácii ľuďom vieme dokonca doporučiť, aby išli od seba a to, čo bude ďalej nasledovať, to už proste je podľa toho, ako sa veci vyvinú. Ale napríklad, keď muž je agresívny a násilný voči svojej žene, aj židovská mentalita hovorí, rabínska mentalita hovorí, že ochrana života je najväčší princíp v Biblii. To je najvyšší princíp. Teda, keď niekto, keď ide o ochranu zdravia, o ochranu zdravia detí a tak ďalej, môže sa stať, že dokonca aj pastori odporúčia, že choďte od seba preč. Ale nie bez boja. To je dôležité vedieť, že to sa nemôže stať, že teraz sme sa povadili a mám pocit, že naše manželstvo skončilo, preto ideme od seba. Že takto to nefunguje. Samozrejme, to sú extrémne situácie, ktoré môžu vzniknúť. A skutočne je treba v prvom rade hľadať to, ako veci dať na poriadok. Ale keď toto nemá proste konca, keď toto nemá, trvá, nemá proste žiadnu perspektívu a veci, vyzerá, že niekto s partnerom nechce sa dať za žiadnu cenu na poriadok, vtedy môže to byť riešenie, ale to nemôže byť prvý výstrel. To je posledná možnosť, ktorá existuje, je, že toto môže existovať. To je, kvôli tomu hovorím, aby sme veci dali na určitý poriadok, že my teraz netvrdíme, že je to ako v moslimskom svete alebo niekde inde, že keď muž zabije ženu, nič sa nestalo. Mám známych, ktorí v Afrike strávili nejaký čas a hovorili, že sú, áno, sú tam kmene, kde keď žena nahnevá muža, muž ju zabije, nechajú pred stanom a ráno príde a nájde len kosti, lebo ju zožrali levy alebo hyeny. A nič sa nestalo, žiadna polícia, nikto nezasahuje a tak ďalej. Ale my nasledujeme Božie slovo. Amen. My nasledujeme Božie slovo. Povedz, ja nasledujem Božie slovo. Amen. Takže čítame ďalej. Lebo nenávidím rozvodu, hovorí Hospodin, Boh Izraelov, a ako aj toho, kto ukrutnosťou pokrýva svoje rúcho, hovorí Hospodin zástupov. Preto sa chráňte vo svojom duchu a nerobte neverne, a unavujete Hospodina svojimi slovami a hovoríte, čím ťa unavujeme? Tým, že hovoríte, každý, aj ten, kto robí zlé, je dobrý v očiach Hospodinových a má v nich vo všetkých záľubu, lebo kdeže je vraj Boh súdu. A toto nám trošku pripomína to zriedené light evanjelium, tieto výroky, kde hovoria, že každý, aj ten, kto robí zlé, je milý v Božích očiach. Každého Boh miluje a tak ďalej. A viete, že aj súd je prejavením lásky, vie byť aj súd. Napríklad deti, rodičia, ktorí nikdy nepostrestajú svoje deti, teraz nehovorím o tom, že je treba deti zlomiť, ale ktorí nedajú hranice výchovou a nikdy nepotrestajú svoje deti, Božie slovo hovorí, že ich nemilujú a nenávidia. V tom není žiadna láska. Dneska je ten trend výchova nevýchovou a musím vám povedať, že to je jeden z najšialenejších bludov. A keď sme boli minulý týždeň s pastorom Enochom, bol tam s nami jeden priateľ a mali sme možnosť rôzne otázky položiť. On položil otázku na výchovu detí a veľmi sofistikovane odpovedal, pretože on je z Afriky, není z Európy a hovorí, že dobrá otázka, ale nie všade na svete ešte dneska sa to dá aplikovať. Pretože hovorí, že múdry rodič, bohabojný rodič, vychová deti tak, že musia poznať hranice, a musí vedieť to, že keď urobí zlé, príde za to súd, príde za to trest. Príde za to trest. Pretože týmto dieťa dostáva do svojej mysle hranice a pochopenie toho, že áno, žiť v hraniciach je dobré. A to je pravda aj zo strany Božieho slova. Teraz my nehovoríme o tom, že keď nejakí ľudia nastavia hranice, ktoré oni si vymyslia, ale žiť v hraniciach, aj Božie slovo nám dáva hranice a žiť v hraniciach je dobré. Amen. Povedz, ďaká Bohu za hranice. Amen. To je proste požehnanie. A ľudia, ktorí sa toto naučia, budú mať veľmi dobrý, šťastný život. A deti toto musia pochopiť, že existujú hranice. Keď to nepochopia, tak potom ich to naučí život a bude to pre nich o mnoho bolestivejšie. Ale bude to pre nich o mnoho bolestivejšie. Takže on hovorí,
že áno, že dneska, keď niekto toto chce aplikovať, sú krajiny, kde môže sa stať, že zavolujú na neho sociálku. Môže sa stať, že dokonca, že bude, že by chcel štát zobrať človeku dieťa iba preto, že chce stanoviť hranice a tak ďalej. Hovorí, že to je veľmi komplikovaná otázka v dnešnej dobe, ale je to pravda, že biblická mentalita je, že dieťa musí mať hranice. Amen. Musí to byť nastavené. Takže máme dve ďalšie definície, že manželstvo je zmluva. A v staroveku zmluva mala jednu definíciu, a síce, že môžeme čítať, ako Boh uzatvoril zmluvu s Abrahamom, ale to bol bežný spôsob, ako sa uzatvárali zmluvy. Máme potom iný obraz, ako uzatvoril napríklad zmluvu Dávid s Jonatánom. A máme tieto obrazy v Božom slove. A tie obrazy sú veľmi jednoduché. Napríklad Dávid s Jonatánom, Jonatán dal svoj lúk, svoj túl, svoj opasok, svoje šaty, dal Dávidovi, Dávid mu dal prísľuby a tak ďalej. A tým jednoznačne, a Dávid takisto dal určité veci jemu, a tým ukázali, že on tu je jeden pre toho druhého. A základný problém, ktorý kazí manželstvo, prečo manželstvo v dnešnej dobe nefunguje, súvisí to aj s duchom doby. V Timoteovi je jednoznačne napísané medzi znakmi spoločenského správania ľudí. Je napísané, že budú milovať seba. Viacej budú milovať rozkoše ako Boha a tak ďalej. A to je skutočne veľká pravda, že ak niekto ide do manželstva s tým, že v manželstve niekto naplní jeho túžby, tak je úplne mimo. Si úplne mimo. Si úplne mimo. Pretože do manželstva máš s tým, že ty ideš naplniť túžby toho druhého človeka. A to je sejba a žatva. A keď s týmto ideš do manželstva, mnohonásobne sa ti to vráti späť. Pretože sejba a žatva funguje. Toto je zlatý princíp. To sú dve ukrižované staré prirodzenosti. A nemáme čas veľmi veľa sa s týmto zaoberať, ale sú to skutočne také základné, jednoduché myšlienky a jednoduché základné pravdy. Môžeme ísť ďalej. Aj v manželstve je treba naplňať Božie slovo. Poprosím vás, nájdite Matúš 8. kapitolu. Tu nám máme základné pravidlo, 7. kapitolu, 11. 12. verš. Alebo stačí iba 12. Teda čokoľvek by ste chceli, aby vám ľudia činili, to aj vy im činte, lebo to je zákon aj proroci. Spolu to prečítajme, dobre? Všetko teda, čokoľvek by ste chceli, aby vám ľudia činili, to aj vy im činte, lebo to je zákon aj proroci. A rád by som vysvetlil jednu vec, ktorá je úplne kritická. Nemôžeš ísť do manželstva alebo v manželstve žiť s týmto, že ty si toho človeka vychováš. Toto je istá tragédia. Ty nemôžeš ísť do manželstva s tým, že ty si toho človeka zmeníš podľa obrazu, ktorý vyhovuje tebe. Pretože ten človek patrí Bohu, bolo zaň zaplatené Ježišovou krvou a tak ďalej a má niesť obraz Ježiša Krista a nie tvoj. Čo keď niekto má úplne zvrátenú, šialenú myseľ a chce svoje šialenstva natesnať do svojich šialenstiev toho človeka? Ten človek v prvom rade patrí Bohu. V prvom rade patrí Bohu. Amen. Povedz, manželský partner patrí Bohu. A aj medzi kresťanmi veľakrát toto môžeš počuť. Či už žena muža, alebo muž ženu, že on si ju chce vytvoriť tak, aby jemu to vyhovovalo. A pozri, že toto je veľmi dôležité slovo. Čokoľvek by ste chceli, aby ľudia činili vám, to činite aj vy im. Predstav si, že či by si bol šťastný, keby teba niekto chcel vytvoriť na obraz, ktorý jemu vyhovuje. Okrem Pána, samozrejme. A hneď vieš, či chodíš v rovine lásky, alebo nie, lebo toto sú veľmi vážne veci. Toto sú veľmi vážne veci, pretože môže byť, že muž žene, alebo žena mužovi povie, že musíš splniť tieto podmienky a tak ďalej. Potom sa môžeme rozprávať. A to nehovorím, že treba si zobrať kohokoľvek. Zase to vôbec nehovorím týmto spôsobom. Vôbec o tom nehovorím, pretože samozrejme v určitých oblastiach toto platí. Napríklad, ak muž má dlhy,
keď vstupuje do manželstva. Za prvé, ak ich zatají, je bezbožník a má obrovský hriech. Ak má rôzne závislosti a tak ďalej. To sú veci, ktoré je dôležité pred manželstvom spoznať. A to neznamená, že sa nemôžu dohodnúť, že spolu to zvládnu a tie dlhy zaplatia. To je možné, že toto urobia. To nehovorím, že nemôžu sa zobrať, ale je dôležité, aby to bola vzájomná dohoda, aby tieto veci fungovali. Nehovorím, že to nemôže byť. Ale musíš pochopiť jednu vec, že skutočne do manželstva nesmieš ísť s očakávaniami, že čo dostaneš, ale s rozhodnutiami, čo si pripravený dať. Čo si pripravený dať. To je to, čo rozhoduje o tom, či manželstvo bude fungovať alebo nie. To sú tie najdôležitejšie veci, pretože skutočne egoizmus to je základný problém, ktorý kazí medziľudské vzťahy, ktorý kazí aj manželstvo, kazí aj rodinu, to je aj v súrodeneckých vzťahoch, v rôznych oblastiach, je to v cirkvi, v službe, vo všetkých oblastiach, v manželstve 100%. V manželstve 100%. A toto sú zlaté princípy, toto sú principiálne otázky, toto sú zlaté zákony, ktoré Boh nám dal. To sú jednoduché základné princípy, ktoré keď ľudia do seba dostanú, ale samozrejme, keď si zoberieš obraz, ktorý ide z rodiny napríklad, tak je možné, že tento obraz už je skrivený. Aj keď mohli sa naučiť vedľa seba fungovať. Je to úplne v pohode. Mohli sa naučiť. Ale chápte, manželstvo je obrazom vzťahu medzi Bohom a medzi cirkvou. Není obrazom, nechceme, aby naše manželstvo skopírovalo manželstvo našich rodičov. Mohlo byť dobré, mohli prežiť veľmi vedľa seba veľmi veľa rokov. Ale my chceme vybudovať život vierou. Aj rodinu a manželstvo chceme vybudovať vierou. Chceme získať veci, ktoré Boh pre nás pripravil. A práve preto tieto zákonitosti, lebo väčšinou je to tak, že človek určitý model si prinesie vo svojej hlave, prinesie si ho, ktorý videl proste v manželstve. Môže byť aj taká situácia napríklad, že muž vyrástol v prostredí, kde bola extrémne dominantná jeho matka a on príde do manželstva a nevie, ako sa má správať a stále čaká, že ho bude viesť jeho manželka. Môže sa to kľudne stať. A tá žena počase si ho prestane vážiť. Pretože určitý tá čas to môže byť, ale počase si ho prestane vážiť. Pretože muž je dôležité, aby slovo muža pevne stálo. Aby slovo muža pevne stálo, aby získal rešpekt, aby mal úctu a tak ďalej. Jeho slovo musí veľmi pevne stáť. A musí stáť za svojím slovom a tak ďalej. A ženy toto majú veľmi radi. Ženy sú veľmi expresívne bytosti, expresívnejšie ako väčšina mužov. A veľmi ľahko sa rozohnia a tak ďalej. Ale práve muži vedia im dodať takú stabilitu k tomu, aby dobre emocionálne fungovali. Muži sú zase takí snílkovia, proste veľmi radi si budujú veľkú víziu o veľkom živote a tak ďalej. A ženy zase im pomáhajú ostať nohami na zemi. A to je veľmi dôležité, aby takýmto spôsobom to fungovalo. Je to veľmi dôležité. Je to dobré. Každý má svoju úlohu v tomto. Každý v tom má svoju úlohu, ale trošku sme odbočili. Zase, toto je zlaté pravidlo, že nemôžeš chcieť toho človeka zmeniť podľa obrazu, ktorý vyhovuje tebe. Už kvôli tomu, že ten človek patrí Bohu. A vy sa máte povzbudzovať, aby žil tak, aby žil na Božiu slávu. Aby žil na Božiu slávu. Pretože znovu poviem, dá sa človeka zlomiť. Dá sa ho zmanipulovať, dá sa ho prinútiť a tak ďalej. Ale z toho vznikajú proste veľké deformácie. Je možné, že niekoho psychicky zlomia, ale napríklad fyzicky môže ochorieť a tak ďalej. Proste to prinesie disharmóniu do rôznych oblastí. Môže úplne sa zničiť intimný život a rôzne iné oblasti práve kvôli tomu, že niekto mal takúto proste šialenú predstavu o živote, že je možné toho druhého človeka natesnať do svojich predstav. Amen. A toto, keď chápeme ako kresťania, keď to chápeme, keď toto rozumieme, tak veci vedia dobre fungovať. Posledné miesto, prečítame list Efeským. Halleluja. List Efeským. Od 22. verša.
Tu sú dve oblasti, ktoré hovoria o tom, že čo potrebujú muži a čo potrebujú muži na to, aby ich život dobre fungoval. 5. kapitola. Efeským 5, 22. Haleluja, nájdite. Zase sú to veľmi známe verše. Ženy, podriaďujte sa vlastným mužom ako pánovi, lebo muž je hlavou ženy, ako aj Kristus je hlavou cirkvi a on je spasiteľom tela. Toto je veľmi dôležité, pretože od Krista prichádza spasiteľská moc a tak ďalej. A takisto skrze mužov prichádza autorita do rodiny, do manželstva, prichádza skrze mužov. Keď nie je funkčné manželstvo, je možné, že ženy niekedy sú donútené do tohto vstúpiť. A napríklad medzi feministkami, ja nie som zastancom feministiek, samozrejme, ale medzi feministkami mnohé z týchto žien v minulosti, dneska už to je ešte iné, v minulosti hovorili, že ich prinútil život a neschopnosť ich mužov, aby sa stali feministkami. V minulosti to tak bolo. Veľa feministiek skutočne týmto argumentovali, že ich prinútil život, aby sa stali tým, čo sa stali, pretože v živote je treba obstáť. A práve keď dvaja ľudia vedľa seba stoja, muž a žena, a napríklad je dôležité aj keď prídu deti, aby muž a žena stáli vedľa seba. Teraz nemáme čas o tom veľa hovoriť, ale napríklad, keď sa narodia deti do rodiny, samozrejme to je záťaž psychická, fyzická a tak ďalej. A je treba sa zaprieť, že tieto veci dáme, ale nesmú sa deti postaviť medzi muža a ženu. Nesmie sa stať to, že príchod detí spôsobí to, že muž a žena začnú jeden druhého zanedbávať a tak ďalej. Aj keď je pravda, hlavne muži toto ťažko nesú, pretože v matkách sa prebudí tá iná časť jej osobnosti, stanú sa matkami a ten materinský pud sa v nich veľmi silne prebudí. A je dôležité, aby deti dostali svoje miesto. Samozrejme, obidvaja s obrovskou obeťou pristupujú k deťom, ale muži to musia trochu pochopiť a na druhú stranu aj ženy nesmú zabúdať na svojich mužov, pretože tam veľmi veľa manželstiev to nevydrží. Muži sa začnú búriť, pretože majú pocit, že už sa im nič nedostáva. Proste, že už je iba výkonná sila a bankomat a tak ďalej. A nič iné už sa im nedostáva. Zase to môže spôsobiť problémy a je čas, kedy je treba sa zaprieť a počase zase sa to musí vrátiť späť, aby sa to vydiferencovalo, pretože aj deti vyrastú a odídu, ale muž a žena tu budú navždy. Amen. Muž a žena tu budú navždy. Amen. Takže musí v tomto nastať určitá diferenciácia, veci sa musia vydiferencovať, ale ideme teda ďalej. O 22. Ženy, podriaďujte sa vlastným mužom ako pánovi, lebo muž je hlavou ženy, ako aj Kristus je hlavou cirkvi a on je spasiteľom tela. Ale ako sa cirkev podriaďuje Kristovi, tak aj ženy vlastným mužom vo všetkom. Vy mužovia, milujte svoje ženy, ako aj Kristus miloval cirkev a vydal sám seba za ňu, aby ju posvetil, očistiac ju kúpenom vody slovom, aby si ju postavil pred seba slávnu cirkev, nemajúci sú škvrny alebo vrásky, alebo niečo takého, ale aby bola svätá a bezvadná. Tak sú povinní aj mužovia milovať svoje ženy, ako svoje vlastné tela, kto miluje svoju ženu, sám seba miluje, lebo veď nebolo nikdy nikoho, kto by nenávidel svojho tela, ale ho každý chová a opatruje, ako aj pán cirkev, lebo sme údami jeho tela, z jeho mesa, z jeho kostí, za to opustí človek svojho otca a svoju mať a pripojí sa ku svojej žene a tí dvaja budú jedno telo. Toto tajomstvo je veľké, ale ja hovorím vzťahom na Krista a vzťahom na cirkev, avšak aj vy, jeden každý osobitne, tak nech miluje svoju ženu ako sám seba a žena, aby sa bála muža. Amen. Amen, počuli ste, sestry. Moja odišla, tak môžem teraz. OK, dobre. Takže sú tu dve veci, o ktorej hovorí Božie slovo. Za prvé, čo muži potrebujú, to je rešpekt. Tu nie je reč o tom, že žena by sa bala muža, že ide domov, počuje, že kľúče štrkajú, tak už sa aj začnú triasť ruky, začne sa potiť a tak ďalej, že čo to zase bude. Začnú jej vypadávať veci z rúk a dostane sa do obrovského stresu, že o tomto tu vôbec nie je reč. Ale je tu reč o rešpekte. Áno, skutočne muži toto potrebujú,
A veľmi veľa mužov práve kvôli tomuto sa nikdy nestanú tým, čím sa mali stať, pretože keď nedostanú rešpekt a tie rodinné klany, o ktorých sme rozprávali, práve toto pošliapávajú, ten rešpekt, ktorý má dostať muž od ženy. A na druhú stranu, ženy potrebujú lásku, to, čo hovorí Božie slovo. A keď dostanú, toto jeden a druhý, keď dostanú, keď žena sa naučí, ako svojmu mužovi prejaviť rešpekt, ako mu prejaviť to, že ho skutočne rešpektuje. A keď hovoríme o úcte, nehovoríme o tom, že ho musí uctievať, a proste, ale vie mu prejaviť rešpekt, vie mu prejaviť úctu, tak ten muž veľmi začne rásť proste. Tak, ako kvetina, keď sa dostane na slnko. Zrovna tak žena, keď dostane lásku a cíti, že je milovaná, a cíti to, že ten muž skutočne čokoľvek je ochotný urobiť pre ňu, tak obrovsky ju miluje, že čokoľvek je ochotný urobiť pre ňu, presne toto isté sa stane s ňou. Jej osobnosť v obrovskej miere začne prekvítať, stane sa úplne inou osobou, ešte inou ako predtým. Stanú sa skutočne pre seba obrovským požehnaním a vedia naplniť plnosť svojho životného potenciálu. Toto videl Boh aj na Adamovi, keď bol sám. Pretože dneska v životoch mnohých ľudí proste muži potrebujú ženy len kvôli sexu, niekedy aj ženy mužov, alebo poprípade ženy mužov potrebujú na to, aby mohli mať deti a tak ďalej. A takýmto spôsobom moderný svet toto vysvetľuje. A na konverzáciu muži majú partiu v krčme, kde chodí pozerať fotbal a piť pivo. A ženy zase v kaviarni, v cukrárni svoje priateľky. A ako keby na nič iné nepotrebovali jeden druhého, iba na toto vzájomné spolužitie a na to, aby spolu nadobudli majetok a vychovali deti. Toto je úplne ale zlý obraz. Toto je úplne zlý obraz. To je proste obraz, ktorý svet snaží sa pretisnúť, že takto to funguje. A lebo hovoria, že čím menej sú spolu, iba v určitých exponovaných chvíľach nech sú spolu, ale čím menej sú spolu, tým harmonickejšie budú fungovať. A v skutočnosti presne takto to ale nefunguje, ani to fungovať nebude. A je to pravda, aj pre mužov niekedy je to výzva. Čím komplikovanejšiu ženu má, tým je to väčšia výzva, aby sa k nej dostal, aby sa s ňou naučil komunikovať, žiť s ňou vedľa nej a tak ďalej. Ale toto sa mu obrovsky vráti proste. Keď to urobí, tak sa mu to veľmi, veľmi, veľmi vráti v rozmnoženej forme. A áno, je to výzva. Každý človek, žiť s každým človekom je výzva. Proste my si niekedy myslíme, že ona to má so mnou med žiť, ale ja. Čo ja? Med lízať, hej, to má so mnou, ale ja, čo si musím vytrpieť? A predstav si, že takto isto rozmýšľa aj druhá polovica. Presne týmto istým spôsobom rozmýšľa aj druhá polovica. Presne takto je, to je proste život. A je to výzva a je to dobré, pretože v každej oblasti života musia existovať výzvy, je to úplne dobré. Ale Boh nám práve kvôli tomuto dal tieto jednoduché princípy. Tieto úplne, úplne jednoduché princípy práve kvôli tomuto nám dal. A je to veľmi zlé, pretože môže sa stať aj to, napríklad, že niekto sa dostane do takej ublíženej polohy, pretože je to forma manipulácie. Niekto napríklad stále sa ľutuje. A chce stále ten druhý, aby ho dával hore. Aj muži vedia sa veľmi ľutovať, niektorí muži. Alebo aj ženy, hej, stále proste vyplakávajú a tak ďalej. A je to kvôli tomu, aby získavali pozornosť. A ja neviem, čo všetko. Musím vám povedať, že je to hnusné aj na jednej, aj na druhej strane. Amen. Je to hnusné aj na jednej, aj na druhej strane. Oli, počul si, nesmieš sa ľutovať. No veď práve. Ďaká Bohu. Ale niekedy to tak je. Niekedy to tak je. Na manželstvo napríklad sa treba pripraviť s tým, že muži chcú, aby ich manželka bola ako ich matka. Aj to je hnus, presne tak. Aj to je hnus, to je pravda. Nechci skopírovať to, čo bolo predtým. Proste príjmi, že to je dar, je to požehnanie, je to výzva a tak ďalej, je to tvoj život a ty sa dokážeš, pretože Boh je s tebou. Amen.
Preto Biblia hovorí, že keď niekto má byť predstavený cirkvi, jedna z prvých vecí sa treba pozrieť to, v akom stave je jeho rodina, manželstvo a tak ďalej. Treba sa pozrieť na to, v akom stave je manželka. Tuto máš napísané, ako Ježíš sa stavia stará o cirkev. Proste čím viacej žena prosperuje, čím viacej prekvíta a tak ďalej, to je sláva mužova. Takisto žena jej kvalifikáciou, jej proste tým potvrdením jej života je to, keď má vedľa seba úspešného muža. Aj to je pravda. Aj jeden, aj druhý. Toto je ich úloha. Amen. Toto je naša úloha. To sú naše životné úlohy. A v tom sa dokazuje náš úspech. V tom sa dokazuje náš úspech. Kedysi, pretože keď ja som sa obrátil, my sme sa veľa zaoberali princípmi, študovali sme princípy a v hnutí viery veľa sa kázali princípy Božieho slova. Jeden pastor, s ktorým som sa dobre poznal, vždycky keď prišiel, volal mi, ukáž mi, ako vyzerá tvoja žena. Ukázal som, hovorí, že dobre, si úspešný muž. To bola jeho prvá otázka. Pozrel sa na moju ženu, videl, že je šťastná a tak ďalej. A s dôverou sa so mnou rozprával, pretože videl, že som dobrý manžel. Ďaká Bohu. A vytváralo to dôveru. Presne toto ale hovorí Božie slovo, že keď chceme slúžiť Bohu, naša duchovnosť sa dokazuje v týchto veciach. Ďalšia oblasť je, že treba pozrieť finančný život a tak ďalej, pretože tam znovu sa toto vie ukázať, pretože je treba vedieť správcovstvo, treba sa učiť správcovstvu, ako spravovať veci. Na Božiu slávu. Amen. My sme si zobrali manželky, manželky si zobrali nás a dostali sme ich do správcovstva, pretože oni nepatria nám, patria Bohu. Dostali sme ich do správcovstva a aj to je dôležitá myšlienka, ktorú ako kresťania musíme vedieť, že aj za svoje manželstvo budeme dávať počet pred Bohom. Za to, ako som sa správal k svojej žene, ako moja žena sa správala ku mne a tak ďalej. Budeme pred Bohom stáť a Boh sa bude pýtať na tieto veci. Takisto na deti, ako sme vychovali deti a tak ďalej, ako vyzerá ich život, keď odišli z domu, rozhodujú oni, ale proste tie základy sú tam proste vložené. A to sú všetko veci, ktoré Boh bude s nami rozoberať. Tieto veci je treba, aby sme chápali. A myslím, že na dneska stačí. Položili sme dobrý základ, budeme môcť ísť ďalej. A je to veľmi vzrušujúce, vám poviem. Amen. Manželstvo je veľmi vzrušujúca vec. Ďaká Bohu. Každému odporúčam.